V základnej škole Martina Kukučína majú novú učebňu. Žiaci sa v nej budú učiť o zvykoch a tradíciách nášho regiónu, o tunajšej prírode či o dejateľoch. Regionálnu učebňu slávnostne otvorili v stredu 23. novembra. Predtým sme mali v škole taký kútik regionálnych tradícií. A dosť veľa vecí nám ostalo, tak sme zvažovali, že čo, a vyskytla sa nám jedna trieda, ktorá nebola tak využívaná, preto sme sa teda rozhodli spolu s pani učiteľkou Jankou, že teda skúsime urobiť takúto učebňu, ktorá by bola využívaná na podporu regionálnych tradícií, tak aby sme všetkým dali znať, že sa zaujímame o kultúru, ktorá bola kedysi a chceme ju chovať, už len preto, že máme dosť veľa detí z obcí okolitých. Táto myšlienka vznikla už možno pred 7 rokmi, keď som najprv zdobila strednú chodbu, ktorou som chcela vlastne deťom približiť región Orava. A potom ma tak napadlo, že skúsiť vytvoriť aj nejakú triedu, v ktorej by sme sa cítili ako v príbytku svojich starých mám a trošku pospomínali a vlastne odovzdať aj ďalším generáciám, ako sa užívalo, ako ľudia žili. Regionálna výchova je v rámci školského vzdelávacieho programu zaradená do voliteľných vyučovacích predmetov. Pedagógovia si tu pripravujú vlastné učebné osnovy. Veľmi rada by som bola, keby sa učili predmety ako je slovenský jazyk, prírodoveda, vlastiveda, teda spoznávať región nielen zvonka, ale aj znútra, ako aj významných dejateľov, významné budovy v našom meste, kde budú pripravené rôzne prezentácie a vlastne deti priamo v tejto učebni môžu zažívať tú atmosféru daného regiónu. A ešte by som bola veľmi rada, keby sa uchovávali tradície daného ročného obdobia, od pečenia oplátok až vlastne celý rok. V novej učebni sa budú vzdelávať žiaci od 1. až po 9. ročník. Jej vznik podporili aj rodičia a pedagógovia, ktorí priniesli rôzne historické predmety. Dali sme výzvu a podujali sme sa, že to urobíme. Rodičia, deti s námi nám doniesli rôzne, ja to volám, že artefakty, kde sme to snažili sa tak urobiť, aby táto miestnosť bola ako miestnosť našich starých rodičov, aby sme sa tu tak aj cítili. A myslím si, že sa nám to celkom podarilo. Je tu viac vecí, ale myslím, že pre niektorých absolútne neznáme. Konkrétne som túto miestnosť navrhovala tak, aby sme tu prechádzali od samotnej kuchyne po rôzne ľudové remeslá, ľudové tradície, potom folklór, samozrejme v neposlednom rade spoznávanie regiónu, to znamená okolitých dedín Dolného Kubína a určite nesmieme zabudnúť na architektúru, takže naozaj tých vecí je tu veľmi veľa a každý si tu nájde svoje. Podľa mňa je to super, budeme sa mať nové veci, kde učiť. Je to také, že tu môžu prísť veľa deti a pozrieť, čo bolo v minulosti a tak. Sa tu budeme dobre učiť, budeme sa tu chodiť učiť a je to dačo nové. Už dnes sme začali pečením oplátok, chystá sa možno, že ešte ak stihneme tlačenie kapusty, urobíme si tú vianočnú besiedku, takže pôjdeme postupne, tak ako nám rok dáva tradícia.